Psychológia predaja je veľmi dôležitá téma. Ide totižto o to, že ak vieme, čo sa skrýva v hlave nášho klienta, tak ako sa rozhoduje, nad čím pri tom predaji rozmýšľa, tak vieme aj my mu správne ponúknuť tú našu službu alebo ten náš tovar. Preto je dôležité poznať, aké má zákazník potreby a aké má starosti a tým našim tovarom a službou ho vedieť aj uspokojiť. Veľké firmy majú na toto zriadené oddelenia, ktoré sa tomu venujú, psychológov, ktorí to skúmajú a vedia potom tie svoje predajné techniky zdokonaľovať. Takže poďme si povedať také základné veci, na čo si dať pri tom predaji tej našej služby pozor. Nikdy nepredávaj alebo nedávaj pri predaji dôraz na to, čo predávaš, ale na to, prečo to predávaš. To znamená, ak máš nejaký tovar alebo teda službu, tak nepredávať tú samotnú službu alebo ten tovar, ale ten výsledok, ktorý to klientovi dá, akú starosť mu tým vyriešiš, aký problém vlastne on tým, že kúpi tvoju službu, si vyrieši. To je veľmi dôležité. Klienta takisto netreba do ničoho tlačiť. Vždycky musí mať pocit, že má možnosť výberu, že on sám sa rozhoduje, nie že ty si ho do toho dotlačila. Ak aj náhodou niekedy klient urobí kúpu, ktorú vlastne ani nechcel, neplánoval, tým, že sme ho do toho veľmi tlačili, tak nebude s tým spokojný, vráti nám peniaze späť, alebo nebude prebiehať ten obchod tak dobre a príjemne, ako keby sa klient rozhodol sám. Pri predaji treba dávať pozor na to, že nepoužíva také argumenty, pri ktorých by klient si mohol myslieť, že je nejaký menej cenný, alebo že nemá dobrý úsudok, nemá dobrú inteligenciu, pretože sám si nevie zariadiť bývanie. Nie, treba postupovať tak, aby ten klient sa cítil vždycky s nami príjemne. Nikdy nepoužívať nejaké osočovanie konkurencie alebo nejakých iných osôb. Ak chceme našu službu s niečím porovnať, tak vždycky to urobiť tak, aby sme nemenovali. Pretože ten klient, ak vidí, že sme na niekoho nabrízgali, že sme povedali, tak tá a tá firma to robí otrasne, nerobí to vôbec dobre, ten klient potom samozrejme nemá k nám dôveru a bude si myslieť, tak keď takto rozpráva o nich, čo bude rozprávať o mne. Takže na toto si dať veľký pozor. Ďalej vyzdvihnúť vždycky niečo u klienta, nejaký jeho správny úsudok, to, čo si vybral, mu pochváliť. Ak si vybral pekný štýl, tak samozrejme vždycky nájsť niečo kladné a ukázať tomu klientovi, že je náš rovnocenný partner, aby sa cítil fajn. Usmievať sa a byť príjemný. Pri rozhovore s klientom, či je to už predaj alebo nejaké stretnutie, vždycky sa k nemu správať milo, príjemne, s úsmevom, navodiť takú pohodovú atmosféru, aby klient bol v kľude, aby nebol nervózny a vystresovaný. Vždy treba sa snažiť odstrániť nejaké obavy, ktoré klient má. Je dobré, ak tie obavy odstránime ešte skôr, ako ten klient ich sám napríklad vysloví, alebo keď vidíme na ňom, že sa tak ošíva, tak treba zistiť, či má strach. Väčšinou to bývajú financie, čo je taký veľký blok. Alebo to býva to, že nevie sa rozhodnúť sám, potrebuje k tomu manžela alebo manželku. Alebo to môže byť obava z nejakých termínov, alebo z toho, že ako vôbec tá spolupráca bude prebiehať. Proste tých obáv môže mať strašne veľa. A on možno sám dlho bojoval, kým niekoho oslovil vôbec, nejakého odborníka. Takže treba pristupovať k nemu príjemne, treba netlačiť na ňo. Treba sa ho veľmi pýtať, aké má starosti, aké má problémy a snažiť sa mu tie jeho obavy vždycky vyvrátiť a ukázať mu, čo naša služba pre neho dobre prinesie a ako mu dokáže vyriešiť problém a uľahčiť život. Takisto
proste je dobré používať príbehy. Buď už vlastné, alebo príbehy z praxe, alebo príbehy iných klientov. Toto je taký dôležitý faktor, že my ľudia máme pocit, že ak to robia všetci ostatní, tak to robíme aj my a je to správne. Hej? Ľudia ako keby neradi vybočovali z nejakého davu. A preto ak klientovi poviete nejaký príbeh vášho predchádzajúceho klienta, ktorý by mal podobné starosti a podarilo sa to vyriešiť, tak ten klient sa s ním vie stotožniť a povie si, aha, keď to fungovalo aj jemu, určite to bude aj dobré aj u mňa. Ďalej sú veľmi dôležité referencie. Referencie na svoju prácu. Ak máš referencie, je to super. Tie referencie treba niekde zverejniť, buď už na blogu, alebo na facebookovej stránke, alebo klientovi povedať, že môžem vám dať kontakt na toho a na toho klienta, môžete sa ho opýtať, ako prebiehala naša spolupráca a či bol spokojný. Klienti sa veľmi často rozhodujú na základe referencií. Je to také potvrdenie, že si vybrali správne. No a samozrejme, ak máme s tým klientom nejaký rozhovor, vždycky ho tak nenápadne viesť k tomu koncu, k tej objednávke tej našej služby. To znamená, keď už s ním dlhšie komunikujeme, tak nenásilne a nenápadne mu povedať, ja neviem, pán Novák, prešli sme už všetko, vidím, že ste bol spokojní, odpovedala som vám na všetky otázky, on vám povie áno. Ak nie, samozrejme, treba sa vrátiť k tým sporným veciam. Čo myslíte? Páči sa vám to? Pozdáva sa vám? Myslíte si, že moja služba vám pomôže? Rieši vaše problémy? On, keď odpovie znova áno, tak sa treba potom opýtať. Môžeme teda prísť k tomu, že si určíme už nejaký termín a proste takto nenápadne toho klienta doviesť až k tomu, lebo niekedy tí klienti sú veľmi, veľmi nerozhodní a ako keby sa zdráhali ukončiť a vlastne objednať tú službu. Takže treba ich tak nenápadne viesť a do toho cieľa ich aj doviesť. A náš cieľ je vlastne predať im našu službu.